Čaute, čaute ľudia. Vypačte, som trochu zasekaný. Som si musel vypnúť webku. Bolo mi zlyhanie nahrávanie. Ja to len spojím v CapCute. Aj keď nemám CapCut, tak to tam spojím. Bol som smutný, bo mi to vyplo, som chcel natáčať s webkou. Nebudem, som musel zrušiť. Bo mi vyplo program, mám preťažený program, kokos. Dobre, nič, idem si zahrať, že CS-ko po dlhej dobe, bo som nič nenatočil, ale poďme si to skúsiť zahrať v brankárskych rukavicách na futbal. Dám to, nedám to? Však ja ani klikať v tom neviem. No toto bude ešte prdel v tom hrať. No tak poďme si zahrať hneďka takto z úvodu. Pohoda, už to má cez 2 minúty. Kokos. Ale kým sa to načíta, tak bude mať kokos chlpatný penis. Nie, oni ešte len začínajú. Končia? Ešte len začínajú. No do novej hry som sa napojil. No, krasota. To nie je krasota, lebo som ten... Mám bombu. Som happy jak 2 grepy. Poďte ma pojebať možno. Kam, prečo skáčem? Ja nič nerobím. Pohyb, chlapci moji, vy ma obraníte. My boy. Koľko tu má takto na zemi? Hodím si bráncu, berem si ich, bo ich je lepšia. Tu kryjem toto zo krydlo. Jaký je? Nemôžem zdechnúť. No vidíte, aký ja úspešný, šikovný. Dobre, čo? No dobre, ideme. Mám druhýkrát bombu, chlapci. Chlapci, no vidíte, aký ja fajnový, šumný. A to tak, tu vieš, že s nožom bežíš rýchlejšie. Tak tu sa pojebalo, čo sa dalo. A čo sa nepojebalo, tak sa asi nedalo. Ja už je, že ty a že ty. Aj mu sa tu dať lágo chlapcovi. No, víš, on pičuj. Zabíjaj ich, chlapcov. Genius. Musím vyhrať. A? Pozornil? Kámo, mne, že sám proti žetrom. Ty boží 1v1. Tak dobre, tak ide 2v1. Vie to hrať, chalan. A vidíš bombu? Alebo aspoň ja vidím bombu. A inak, že toto je môj skin. Genius. Bombu zobral. No super, chalanisko, 5 minút čumíme na to, jak to takto pochoduje, ale pohoda, nie. A ma to vytáča asi. Jo, sere ma to. Tak toto je sojných pí. On mi zobral akáčko, tak ty si mŕtvý, močka zasraná. To je dobrá kana.
Tam ma zajebali, takže idem tam. Opa. Kámo, ja som si tam chcel ujebať Janu. Poďme. No ďalej. Pozor! Zober mu Ganu! Ideme ďalej. Musel pozostať, buď takto na mňa. To piči toto. Or B. Ja neviem, že to tak zajebe, že kde to je. Keď som červený. Keď som že modrý, tak som že happy. To je neskoro. To je neskoro. To nedá. Yes, vybuchol. Chán sa preletel vzduchom, takzvané. Ideme ďalej. Idem za ním. Ale to ja zachránil tým, ja pro tým som sa obietoval. Budú dvaja. Lebo taktiež nie. Kamo 8 minút točím. A prehrávam. Kamo, že potrebujem aspoň jedno výhr. Nie. Si mohol vedekam, takže... Dobre, poďme. Let's do this. Opa. To znelo trochu čudne. Bomb has been planted. Bomb has been planted on A. Na Ačko to implantovali. Kde? Ty kokos, ja som nevedel, kde tá bomba bola. Tak to naštve.
Mňa ukrižujú asi. To ja už ostanem tu na Bčku. No na Ačku. Dobre, takže ako je stadion? Zajebáva ich celkom. Tossing smoke. Flashbang out. Reach. Kámo, on ma tým zajebal. No to je posledné kolo, chlapci. Ja potrebujem zase armor. Let's go. Ja neviem, ja tu možno budem kempiť furt tak. Skúsim teraz ísť stade. Let's go. Bomb has been planted. Ne. Ačko, na Bomb has been planted on B. Bčko. Ach, to pohoda. Using the bomb. Pohoda. Bomb has been defused. Jej, chlapci. Damn. Ja som malé decko, keď toto hrám.